Združenie pre bankové karty pripravilo ďalšiu zo svojich konferencií, tentokrát na tému spracovanie platobných transakcií. Aké sú teda v tejto oblasti novinky a trendy? Vy ste pred malou chvíľou dorozprávali vlastne o budúcnosti, ktorá nás čaká v oblasti týchto platobných kariet a transakcií všeobecne. Tak čo nás teda čaká? Ja si myslím, že hlavne zjednodušenie. Že všetky tie zložitosti a všetká tá bezpečnosť je už naimplementovaná a teraz prichádzame s lepšou user experience. Určite umelá inteligencia nám umožňuje šetriť náklady tým, že niektoré procesy sa dajú naozaj postaviť na umelej inteligencii. Nepotrebujeme mať operátorov, ktorí analyzujú tisíce alertov kodových, ale dokáže to umelá inteligencia vyhodnotiť v milisekundách. Potom hlavne použiť umelú inteligenciu ako zbraň proti umelej inteligencii, ktorá nás formou kybernetických útokov ohrozuje. Myslím si, že z pohľadu bezpečnosti je mobilná peňaženka Apple Pay a Google Pay ešte na vyššej úrovni než samotná karta. V prípade, že vám niekto ukradne kartu, nepotrebuje znáť ani PIN a na malú transakciu je schopný použiť tú kartu bezkontaktne. V prípade, že vám niekto ukradne mobil, pokiaľ nemá prístup do toho mobilu, tak ťažko zaplatí, čo i len rohlík. Takže rozhodne mobilné volety sú bezpečnejšie než samotné karty, aj keď na pozadí sú stále tie karty. To, že sa tie karty stratia, neznamená, že neexistujú, pretože ten ako form faktor naozaj už prestáva byť dôležitý. Môžu to byť prstenie, môžu to byť hodinky. V podstate z pohľadu Visa, Mastercardu, karetných asociácií sa jedná o kartu, ale akoby nejakú virtuálnu, nemusí sa vytisknúť, nemusí byť fyzická. A táto virtuálna karta môže skončiť v nejakom zo zariadení, či už je to mobil, alebo náramok, alebo prsteň. Ten svet platieb smeruje do väčšej digitalizácie a dneska je úplne nezvratiteľný trend, že vlastne platby budú podporované hlavne digitálnymi peňaženkami a teda mobilnými platbami a bez kontaktu. To je vlastne taký nezvratiteľný smer. A prichádzajú aj do hry nové platobné metódy, voláme to, že alternatívne platobné metódy, alebo tzv. Account-to-account payments, to znamená, že transferu peňazí z jedného účtu na druhý a instantným spôsobom, že okamžité platby. Je to teraz viditeľné v SEPA priestore alebo v eurozóne, že vlastne je to nariadenie Národnou bankou, Centrálnou bankou, že majú byť podporované instantné okamžité platby. To znamená, že pošlite peniaze z jedného účtu na účtu, že 90 sekúnd. A takýto spôsob platby bude viac a viac používaný aj v oblasti onlineovom, e-commerceovom prostredí a prichádzajú už aj nejaké novinky, že takýto spôsob platby sa podporovať na platobných termináloch. Takže to sú také tie trendy, ktoré nás teraz ako postretávajú a sú nezvratiteľné. Konferencie sa zúčastnili aj zástupcovia spoločnosti Sonet, špecialistu na platobné technológie z Českej republiky. Domnívám se, že v každé společnosti jsou lidi, kteří zkouší rádi novinky a tady klasická platební karta už je schovaná většinou v mobilu, v hodinkách, prstenech. Ale přichází doba, kdy tam možná ani ta platební karta nebude, kdy budeme platit, nebo můžeme už platit z účtu na účet, nebo v příštím roce možná si zkoušíme platby digitálním eurem, což je platba z digitální peněženky do digitální peněženky, ale kolik lidí se do toho pustí, to je těžký hádat. Takže v blízkej budúcnosti prídu viaceré inovácie, ktoré potenciálne zmenia spôsob, akým platíme.